čom spočíva sila pravidelného investovania. Pravidelné investovanie, anglicky dollar cost averaging, je investičná stratégia, ktorá sa zameriava na investovanie pevnej čiastky peňazí v pravidelných intervaloch, bez ohľadu na aktuálne trhové podmienky. Táto metóda má niekoľko významných výhod, ktoré ju činia atraktívnou pre širokú škálu investorov. Poďme sa teda pozrieť na to, v čom spočíva jej sila. Minimalizácia rizika a trhových výkyvov. Jednou z najväčších výhod pravidelného investovania je minimalizácia rizika spojeného s trhovými výkyvmi. Namiesto pokusu o načasovanie trhu, čo je často náročné a rizikové, pravidelne vkladáte rovnaké čiastky peňazí. Týmto spôsobom nakupujete viac investičných nástrojov, keď sú ceny nízke, a menej, keď sú ceny vysoké. Toto vedie k priemerovaniu nákladov na ich nákup, čo môže dlhodobo znížiť celkové investičné riziko. Psychologické výhody. Investovanie môže byť emocionálne náročné, obzvlášť počas období trhových poklesov. Pravidelné investovanie pomáha zmierniť psychologický stres, pretože nemusíte neustále sledovať trh a snažiť sa odhadnúť správny čas pre nákup alebo predaj. Tento disciplinovaný prístup môže viesť k lepším dlhodobým výsledkom, pretože eliminuje impulzívne rozhodnutia ovplyvňované strachom alebo chamtivosťou. Do fascinujúceho sveta nehnuteľností sa nechajte vtiahnuť aj prostredníctvom nášho československého nemovitostního podcastu, kde vedeme přirozené a lidské rozhovory s předními odborníky v této oblasti, jako jsou developeři, majitele nemovitostních skupin, odborníci na financování nemovitostí, designéři a nebo například privátní bankéři. Dosiahnuteľnosť a plánovanie. Pravidelné investovanie je tiež prístupné pre širšie spektrum investorov, vrátane tých, ktorí nemajú veľké finančné prostriedky k dispozícii naraz. Malé pravidelné vklady môžu časom narásť do významných čiastok. Naviac, tento prístup umožňuje lepšie finančné plánovanie a rozpočet, pretože môžete vaše investície jednoducho zahrnúť do vašich mesačných výdajov. Využitie zloženého úroku. Jedným z najmocnejších nástrojov v investovaní je zložený úrok. Pri pravidelnom investovaní časom neinvestujete len počiatočné vklady, ale aj výnosy z týchto investícií. To môže výrazne zvýšiť celkový rast vašeho portfólia. Albert Einstein údajne nazval zložený úrok 8. divom sveta a pravidelné investovanie je spôsob, ako tento jav maximálne využiť. Dlhodobý horizont a trpezlivosť. Pravidelné investovanie je stratégia zameraná na dlhodobý horizont. Trpezlivosť je kľúčom k úspechu, pretože trhy sa môžu krátkodobo kolísať, ale historicky majú tendenciu rásť. Pokiaľ investujete pravidelne a zostávate verní vášmu plánu, máte väčšie šance dosiahnuť vaše finančné ciele. Sila pravidelného investovania spočíva v jeho schopnosti minimalizovať riziko, využiť zložený úrok a zjednodušiť investičný proces pre široké spektrum investorov. Tento prístup podporuje hlavne disciplínu a trpezlivosť, ktoré sú kľúčovými charakteristikami pre úspech na finančných trhoch. Pokiaľ hľadáte spôsob, ako začať investovať alebo zlepšiť svoju investičnú stratégiu, pravidelné investovanie by mohlo byť tou správnou voľbou práve pre vás. A čo ďalej? Pokiaľ vás zaujali výhody pravidelného investovania a chcete svoje portfólio ďalej diverzifikovať, zvážte investíciu do nehnuteľností z VIV Group. Nehnuteľnosti môžu byť vhodným doplnkom k vašemu pravidelnému investovaniu. Poskytujú stabilné výnosy a znižujú celkové investičné riziko. Kontaktujte nás a zistite, ako vám môžeme pomôcť vytvoriť vyvážené a stabilné investičné portfólio. Pre ďalšie novinky zo sveta nehnuteľností a investícií nás nezabudnite sledovať na všetkých vašich obľúbených streamovacích platformách. VIV Group je československá nehnuteľnostná skupina, ktorá prináša morálnu hodnotu na trh s nehnuteľnosťami. Pokiaľ chcete o nás zistiť viac, navštívte náš web www.vivgroup.cz.